Na zdravie. A teraz na natieranie. Natieranie, daj. Nenatri. Ja, to sa nedám. Uj, kde to teraz piješ? Dobrý stolový olej na vyprážanie. Nie stolový. Teraz sa tým natreme. Kvalitný olivový. Budú sa nás zírať. Môže byť na zdravie. Ináč nie je až taký zlý. No to je zdravý olej, to je kvalitný. Na to povie veškeré využitie olivového oleja aj donútra, aj navon. Ani vás nespálí, pekne vás opečie. A ešte aj na rybu sa dá dať. A to pozrite, to takto dáme a zajtra sa s tým budeme opalovať. No, nech sa páči. No, asi takto. That's it.